Je to pre všetkých ľudí, ktorí si chcú uvoľniť chrbát a dopriať si zaslúžený relax. Dobrý deň, volám sa Peter Hečko, som diplomovaný fyzioterapeut. Pracujem pri slovenskej futbalovej reprezentácii približne 15 rokov. Pracujem aj so športovcami, aj s bežnými ľuďmi v mojej praxi. V súčasnej modernej dobe vieme, že ľudia sedia veľa za počítačom a pri mobile v veľmi nesprávnom držaní tela, ktoré spôsobuje stuhnutosť, napätie a z toho potom vyžarujú problémy do celého tela. No, tá chrbtica je kľúčový orgán v tej pohybovej sústave. Ako diplomovaný fyzioterapeut slovenskej futbalovej reprezentácie doporučujem túto pomôcku od StretchFitu Backflex pre všetkých, lebo veľmi som si ho obľúbil a sám ho používam. A vďaka tejto pomôcke dochádza k úľave medzistavcových priestorov a tým pádom nám umožňuje trošku otvoriť stavce a uvoľniť to napätie a tú bolesť. Čiže každodenným používaním tejto pomôcky si vieme krásne uľaviť od tej stuhnutosti a preťažovanej časti chrbtice. Pre koho je Backflex Pro určený? Je to pre všetkých ľudí, ktorí si chcú uvoľniť chrbát a dopriať si zaslúžený relax. Je veľmi vhodný aj napríklad pre širokú verejnosť ľudí so sedavým zamestnaním, jednostranným zaťažovaním, pre ľudí, ktorí fyzicky pracujú celé dni, stoja na nohách, potom je to aj pre športovcov jednostranným zaťažením a tak ďalej. Ako fyzioterapeut a odborník na tieto problémy, čo majú ľudia s chrbticou, odporúčam tento produkt, lebo si veľmi jednoducho a ľahko dokážu uľaviť od problémov napätia a tým pádom začínajú nový deň s ľahkosťou a s radosťou. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.